A tichá krása je tu zasa. V spolupráci s firmou Parta z Detvy sme si dnes pre vás pripravili síce jednoduchý kroj z Terchovej, ale o to bohatšiu tradíciu. Terchova, okrem toho, že sa tam narodil Janošík, je známa svojimi kultúrnymi tradíciami. Takmer každý Terchovec hrá, spieva, tancuje, vyrezáva. Čiže dedina žije v jednej obrovskej komunite. Terchovská muzika je jedným z kultúrnych dedičstiev UNESCO, čo je veľmi dôležité nielen pre Terchovu, ale aj pre celé Slovensko. Terchovci sú Kysučania, ktorí sú tradične veriacou obcov, majú svoje cyrilometodské dni, Janošíkové dni a ich špecifikom je aj konský sprievod, ktorý v nedeľu furmani ťahajú počas celého predpoludnia do Vrátnej doliny s hostiami, s muzikami a oslavujú sviatok folklóru. Kroj ako taký je veľmi jednoduchý, skladá sa zo súkenných nohavíc, ktoré sú buď nevyšívané, alebo veľmi málo vyšívané zelenou niťou, z lajblíka čiernej farby s niekoľkými cvokmi v radoch a jednoduchou bielou košelou bez limca a bez vyšiviek. Rovnako ženský kroj je veľmi striedmo zdobený, nemá takmer žiazne ozdoby, peknú výšivku, ale veľmi jednoduchú na zástere. Odráža to, že kraj je síce ťažký, ale nie je až tak bohatý ako ostatné kraje a regióny Slovenska.